Plač Jeremiášov. Prvá kapitola. Nárek nad Jeruzalemom a nad porážkou Júdovou pre ich hriechy. Alef. Oj, ako sedí samotné mesto, nedávno veľké čo do množstva ľudu. Je ako vdova, mesto predtým veľké medzi národmi, kňažná medzi krajinami, dnes je poplatné. Bet. Kňažná ustavične plače v noci a jej slzy tečú po jej lícach. Nemá nikoho, kto by potešil, nikoho spomedzi všetkých svojich milovníkov. Všetci jej priatelia sa jej stali nevernými, obrátili sa jej v nepriateľov. Gimel. Judea sa presťahovala do vyhnanstva pre horké trápenie a pre veľkú porobu. Ona býva medzi pohanmi, nenachodí odpočinku. Všetci tí, ktorí ju honia, ju dostihujú medzi úzkosťami. Dalet. Cesty céry Siona smutné, pretože nie tých, ktorí by prišli na slávnosť. Všetky jej brány spustlé, jej kňazi vzdychajú, jej panny sú strápené a ona sama je plná horkosti. Hé, jej protivníci sú hlavou. Jej nepriatelia sa majú dobre, lebo ju strápil Hospodin pre množstvo jej prestúpení. Jej malé deti odišli do zajatia pred tvárou a zrakmi protivníka. Vaf. A tak vyšla od céry Siona všetka jej sláva. Jej kniežatá sú ako jeleni, ktorí nenachodia paše, a tak idú bez síly pred tým, ktorý prenasleduje. Zain. Céra Jeruzalema sa rozpomína vo dňoch svojho trápenia a vo svojom zmietaní na všetky svoje vzácne veci, ktoré boli jej od pradávnych dní, teraz keď upadol jej ľud do ruky protivníka a keď nemá nikoho, kto by jej pomohol. Protivníci sa dívajú na ňu, smejú sa jej všestrannej skaze. Chet. Ťažko hrešila céra Jeruzalema. Preto sa stala nečistou, odlúčenou. Všetci, ktorí ju ctili, opovrhujú ňou, pretože vidia jej nahotu. A i ona vzdychá a obrátila sa naspäť. Tet. Jej nečistota je na jej podolkoch. Nepamätala na svoj koniec a preto klesla predivne, hlboko. Nemá nikoho, kto by ju potešil. Víc, o Hospodine, moje trápenie, lebo sa veličí nepriateľ. Jud. Protivník siahol svojou rukou na všetky jej vzácne veci, lebo sa musí dívať, ako pohania vchádzajú do jej svätyne, o ktorých si bol prikázal, aby ti nevošli do zhromaždenia. Kaf. Všetok jej ľud vzdychá. Hľadajú chlieb, dávajú svoje vzácne veci za pokrm, aby občerstvili dušu. Víc, o Hospodine, a hľaď, že som znevážená. Lamed. Či vám nič do toho, vy všetci, ktorí idete cestou pomimo? Hľadte a vidzte, či je niekde bolesť, ako moja bolesť, ktorá je spôsobená mne, ktorú strápil Hospodin v deni pále svojho hnevu. Lamet. Či vám nič do toho, vy všetci, ktorí idete cestou pomimo? Hľadte a vidzte, či je niekde bolesť, ako moja bolesť, ktorá je spôsobená mne, ktorú strápil Hospodin v deň pále svojho hnevu. Mem. Z výsosti poslal oheň do mojich kostí a pošliapal to. Roztiahol mojim nohám sieť a obrátil ma naspäť. Učinil ma pustinou, neduživou deň ako deň. Nun. Jarmo mojich prestúpení mi je uviazané jeho rukou. Splietli sa ako húžvy, vystúpili na moju šiju. Spôsobil to, aby klesla moja sila. Pán ma vydal do rúk, z ktorých nemôžem povstať. Samek. Pán pošliapal všetkých mojich udatných v mojom strede. Zvolal proti mne slávnostné zhromaždenie, aby skrúšil mojich mládencov. Pán šliapal čereň, panne, cére Júdovej. Ain. Pre tie veci ja plačem. Moje oko tečie vodami, lebo je ďaleko odo mňa ten, ktorý by potešil, ten, ktorý by občerstvil moju dušu. Moji synovia sú vypustošení, lebo sa zmohol nepriateľ. P. Céra Siona rozprestiera svoje ruky. Nemá nikoho, kto by ju potešil. Hospodin prikázal Jakobovi vôkol neho jeho protivníkom, aby ho zovreli. Céra Jeruzalema je ako nečistá, oddelená pre svoj neduch medzi nimi.
vyznávanie hriechov a modlitba za vyslobodenie a za pomstu nepriateľom. Cadik. Hospodin je spravodlivý, lebo som sa protivila jeho ústam. Nože počujte všetky národy a vidzte moju bolesť. Moje panny a moji mládenci odišli do zajatia. Kuf. Volala som na svojich milovníkov, oklamali ma. Moji kňazi a moji starci pomreli v meste, keď si hľadali pokrm, aby občerstvili svoju dušu. Rejš. Vidz, ó Hospodine, lebo mi je úzko. Moje vnútornosti sú rozbúrené, moje srdce sa prevrátilo vo mne, pretože som sa veľmi protivila. Vonku sirotí meč, vnútri ako smrť. Šin. Čujú, že vzdychám, ale nemám nikoho, kto by potešil. Všetci moji nepriatelia, počujúc o mojom nešťastí, radujú sa, že si to ty učinil. Uviedol si deň, ktorý si bol vyhlásil, ale budú podobní mne. Taf. Nech príde všetka ich zlosť pred tvoju tvár. A učiním, ako si učinil mne pre všetky moje prestúpenia, lebo je mnoho mojich vzdychov a moje srdce je neduživé. Druhá kapitola. Všetka tá porážka je od Hospodina pre hriechy. Alef. Oj, ako zaoblačil Pán vo svojom hneve céru Siona. Zvrhol z nebies na zem slávu Izraelovu a nepamätal na podnož svojich nôh v deň svojho hnevu. Bet. Pán pohltil a neušetril niektorých príbytkov Jakobových. Poboril vo svojej prchlivosti ohrady céry Júdovej, povalil ich na zem. Poškvrnil kráľovstvo i jeho kniežatá. Gimel zoťal v páli hnevu každý roh Izraelov. Stiahol naspäť svoju pravicu spred nepriateľa a rozpálil sa proti Jakobovi ako plamenný oheň, ktorý žerie dookola. Dalet natiahol svoje lučište ako nepriateľ. Postavil sa so svojou pravicou ako protivník, pobil všetko žiadostivé oku. Do stánu céry Siona vylial svoju prchlivosť ako oheň. Hé, Pán sa stal podobným nepriateľovi. Pohltil Izraela, pohltil všetky jeho paláce, skazil jeho ohrady a rozmnožil v cére Júdovej smútok a žiaľ. Vav. Násilne odstránil ako od záhrady svoj plot. Skazil miesto svojho zhromaždenia. Hospodin učinil to, aby v zabudnutie prišla na Sione slávnosť a sobota. A v zúrivosti svojho hnevu zavrhol kráľa i kňaza. Zain. Pán opovrhol svojím oltárom. Zošklivil si svoju svätyňu. Vydal múry jej palácov do ruky nepriateľa. Kričali v dome Hospodinovom ako v deň slávnosti. Chet. Hospodin si umyslel skaziť múr céry Siona. Roztiahol mernú šnúru, neodvrátil svojej ruky, aby nebol pohltil, a spôsobil to, aby smútil val i múr, spolu zomdlievajú v žalosti. Tet. Jej brány sa prepadli do zeme. Zahubil a skrúšil jej závory. Jej kráľ a jej kniežatá sú medzi pohanmi, kde niet zákona. Ani jej proroci nenachádzajú videnia od Hospodina. Ďalšie strádanie a posmech pre falošných prorokov. Jud. Sedia na zemi. Mlčia starci céry Siona. Posypali svoju hlavu prachom. Opásali si smútočné vrece. Panny Jeruzalema zvesili svoju hlavu k zemi. Kaf. Moje oči hynú od slz. Moje vnútornosti sú rozbúrené. Moje játra sa vyliali na zem pre skrúšenie céry môjho ľudu, keď nie odrastlé dieťa i kojenec na uliciach mesta. Lamed. Hovoria svojim matkám, kde je obilie a víno, keď zomdlievajú ako zranení na smrť po uliciach mesta, keď sa rozlieva ich duša dolo na ich matky. Mem. Čo ti mám svedčiť? Čo ti mám pripodobniť, céro Jeruzalema? Čo ti mám prirovnať, aby som ťa potešil, panno, céra Siona? Lebo je veľké ako more tvoje skrúšenie. Kto ťa vylieči? Nun.
Tvoji proroci ti vydávali lož a nezmysel a neodkrývali tvojej neprávosti, aby odvrátili tvoje zajatie, ale ti vydali bremená lži a vydali ti zahnania. Samech, tlieskajú na tebou rukami všetci, ktorí idú pomimo cestou. Pískajú a kývajú svojou hlavou na dcérou Jeruzalema a hovoria, či je toto to mesto, o ktorom hovorievali dokonalosť, krásy, rozkoš celej zeme. P. Všetci tvoji nepriatelia otvárajú na teba svoje ústa, pískajú posmešne a škrípu zubami, hovoria, pohltili sme, áno, toto je deň, na ktorý sme čakali, našli sme, vidíme. Hospodin to učinil. Modlitba o zľutovanie. Ajin. Hospodin učinil, čo si umyslel, splnil svoju reč, ktorú bol prikázal od dávnych dní, poboril a neušetril. Obveselil nad tebou nepriateľa, vyvýšil roh tvojich protivníkov. Cadik. Ich srdce kričí k Pánovi. Múru, céry Siona, vylievaj slzy ako potok vodne i v noci. Nedaj si pokoja, nech nemlčí zrenica tvojho oka. Kuf. Povstaň, krič v noci hneď na počiatku nočných stráží. Vylievaj svoje srdce ako vodu pred tvárou Pánovou. Pozdvihuj k nemu svoje ruky za dušu svojich detí, ktoré nijú a hynú hladom na rohu všetkých ulíc. Rejš. Vic, ó Hospodine, a hľaď, komu si tak kedy učinil? Či jazda jedia ženy svoj plod, deti, ktoré nanášajú na rukách, kochajúca v nich? Či sa má zabíjať v svätyni Pánovej kňaz a prorok? Šin. Ležia na zemi po uliciach, mladí i starí, moje panny a moji mládenci, padli od meča, pobil si v deň svojho hnevu, pozabíjal si, neušetril si. Taf. Zvolal si ako na deň slávnosti, moje strachy všade naokolo. A nebolo v deň hnevu Hospodinovho nikoho, kto by bol ušiel alebo pozostal. Tých, ktorých som nosila na rukách a vychovala, zničil nepriateľ. Tretia kapitola. Ako útočí Boh pre hriechy na Jeruzalem a Júdu. Alef. Oj, ja som muž, ktorý videl trápenie, ktorý bol švihaný prútom jeho prchlivosti. Mňa pohnal a zaviedol do tmy a nie do svetla. Len proti mne sa vracia znova a znova, zaháňa sa svojou rukou každý deň. Bet, zväčšil moje telo i moju kožu, skrúšil moje kosti. Zastaval ma dookola a obklúčil ma horkosťou a nevoľou. Usadil ma na tmavých miestach ako tých, ktorí sú mŕtvi navždy. Gimel, ohradil ma, aby som nevyšiel, zaťažil moju reťaz. I keď kričím a volám pokorne o pomoc, zapcháva svoje uši pred mojou modlitbou, ohradil moje cesty tesaným kameňom, moje chodníky poprevracal. Dalet, je mi ako číhajúci medveď, ako lev v skrýšach. Odvracia moje cesty a roztrhal ma, učinil ma pustým, natiahol svoje lučište a postavil ma ako cieľ strele. Hé, vrazil do mojich ľadvín strely svojho tulca. Stal som sa posmechom všetkému svojmu ľudu, ich pesničkou každý deň. Nasítil ma horkosťami, napojil ma palinou. Vav, a dal mi zubami drtiť štrk. Zohol ma do popola. Odvrhol si moju dušu preč od pokoja, až som ich zabudol na to, čo je dobré. Modlitba so spomínaním na milosrdenstvo Boha a na jeho múdre cesty. A povedal som, zahynula moja životná sila a moja nádej, ktorej som sa nadejal od Hospodina. Zain, pamätaj na moje trápenie a na moje blúdenie semata, na palinu a na jed. Istotne budeš pamätať, keď aj je moja duša zohnutá vo mne. Toto vše odpoviem svojmu srdcu, preto sa nadejem. Chet. Je to mnohonásobná milosť Hospodinova, že sme nevyhynuli docela, lebo neprestali jeho zľutovania. Sú nové každého rána. Veľká je tvoja vernosť. Mojím dielom je Hospodin, hovorí moja duša, preto sa nadejem na neho. Tet. Dobrý je Hospodin tým, ktorí očakávajú na neho, duši, ktorá ho hľadá. Dobré je, aby dúfal človek a mlčky očakával na spasenie Hospodinovo. Dobré je mužovi, aby niesol jarmo vo svojej mladosti.
Jud, nech sedí o samote a mlčí, keď naloží na neho. Nech vloží svoje ústa do prachu. A zda je ešte nádej. Nech podá svoje líce tomu, kto ho bije. Nech sa nasíti potupy. Kaf, lebo Pán neodvrhne na veky. Lebo hoci aj zarmúti, zase sa zľutuje podľa množstva svojej milosti. Lebo netrápi zo svojho srdca, ani nezarmucuje synov človeka. Lamed, zdeptať všetkých väzňov zeme pod svoje nohy, zohnúť súd muža pred tvárou najvyššieho, prevrátiť človeka v jeho pravote, či by Pán toho nevidel? Mem, kto kedy povedal niečo a stalo sa, čoho by nebol prikázal Pán? Či azda nepochádza z úst najvyššieho zlé i dobré? Prečo by si teda sťažoval človek, dokiaľ žije muž, nakázeň za svoje hriechy? Nun, nože skúmajme svoje cesty a spýtujme a navráťme sa až k Hospodinovi. Pozdvihnime i svoje srdce s rukami k silnému Bohu v nebesiach. My sme sa spreneverili a protivili sme sa. Preto si ty neodpustil. Strádania a tresty pre hriechy. Samech, zastrel si sa hnevom a stíhaš nás. Pobil si, nešetril si. Zastrel si sa hustým oblakom, aby neprenikla modlitba. Položil si nás za smeti a povrheľ uprostred národov. Roztvárajú na nás svoje ústa všetci naši nepriatelia. Strach a jama je nám údelom, spustošenie a skrúšenie. Moje oko tečie potokmi vody pre skrúšenie céry môjho ľudu. Ain, moje oko sa rozplýva a nemá pokoja, a to tak bez prestania, dokiaľ len nevyzrie a neuvidí Hospodina z nebies. Moje oko pôsobí mojej duši bolesť pre všetky céry môjho mesta. Cadik, moji nepriatelia ma nemilosrdne honili ako nejaké vtáča bez príčiny, aby zničili môj život, hodili ma do jamy a prihádzali ma kamením. Vody zaliali moju hlavu, takže som povedal, už je po mne. Zase modlitba za vyslobodenie a za pomstu nepriateľom. Kuf, vzývam tvoje meno, ó Hospodine, z najhlbšej jamy. Čuješ môj hlas, len nezakrývaj svojho ucha pred mojou prosbou o úľavu, pred mojím pokorným volaním o pomoc. Veď si sa blížieval v deň, v ktorý som volal na teba. Vše si povedal, neboj sa. Rejš, riešil si, Pane, pravoty mojej duše, vykúpil si môj život. Vidíš, ó Hospodine, prevrátenosť, ktorá sa mi deje, rozsúď môj súd. Vidíš všetku ich pomstu, všetky ich myšlienky o mne. Šin, počul si ich potupu, Hospodine, všetky ich úmysly proti mne, slová rtov tých, ktorí povstávajú proti mne, a ich premýšľanie proti mne každého dňa. Hľaď prosím na ich sadanie a na ich vstávanie. Ja som ich posmešnou pesničkou. Taf, daj im odplatu, Hospodine, podľa diela ich rúk. Daj im zaštítenie srdca, svoju kliatbu na nich. Stíhaj vo svojom hneve a zahľad ich spod nebies Hospodinových. Štvrtá kapitola. Lepšie pobitým ako synom Siona, lebo ich hriech, hriech ich kňazov a prorokov, bol väčší ako hriech Sodomy. Alef, oj, ako stratilo zlato svoj lesk, zmenilo sa rídze zlato, rozmetané sú kamene svätyne na rohu všetkých ulíc. Bet, drahí synovia Siona, vyvažovaní čistým zlatom, ako sú považovaní za nádoby z črepu, za dielo rúk hrnčiara. Gimel, ešte len aj šakali vynímajú prsia, nadájajú svoje mláďatá. Céra môjho ľudu stala sa ukrutnou ako pštrosy na púšti. Dalet. Jazyk kojenca prilepil sa na jeho ďasno od smedu. Deti si prosia chleba, ale nie to nikoho, kto by im odlomil. Hé. Tí, ktorí jedávali rozkošné jedlá, hinú na uliciach. Tí, ktorí boli chovaní v šarláte, objímajú hnojisko. Vaf. A neprávosť céry môjho ľudu je väčšia ako hriech Sodomy, ktorá bola podvrátená ako v okamihu, bez toho, že by na ňu boli dopadli ruky. Zain, jej Nazareji boli čistejší ako sneh, belší ako mlieko, čo do tela boli rumenejší než korali.
svojou postavou ako vytesaný zo zafíra. Chet, ale teraz je ich tvárnosť temnejšia ako sadze. Nepoznajú ich na uliciach. Ich koža prischla na ich kosť, uschla ako drevo. Tet, lepšie sa stalo tým, ktorých pobil meč, ako tým, ktorých pobil hlad, ktorí hinú prebodnutí, pretože nebolo nejakej poľnej úrody. Jud, ruky ľútostivých žien varili svoje deti. Boli im za pokrm v skrúšení céry môjho ľudu. Kaf, Hospodin uvoľnil celé svoju prchlivosť, vylial páľu svojho hnevu a zapálil oheň na Sione, ktorý strávil jeho základy. Lamed, neboli by uverili kráľovia zeme ani nikto zo všetkých obyvateľov okruhu sveta, že by dakedy vošiel protivník a nepriateľ do brán Jeruzalema. Mem, a stalo sa pre hriechy jeho prorokov, pre neprávosti jeho kňazov, ktorí vylievali krv spravodlivých v jeho strede. Nun, túlali sa slepí po uliciach, boli poškvrnení krvou, takže sa ľudia nemohli dotknúť ich rúcha. Samech, ustúpte, nečistí, volali na nich. Ustúpte, ustúpte, nedotknite sa. Preto sa aj rozleteli vo všetky strany, aj sa túlajú. Hovoria medzi národmi, nebudú tu viacej pohostíniť. P. Hnevivá tvár Hospodinova ich rozdelila vo všetky smery. Nebude viacej hľadieť na nich. Nehľadeli na osobu kňazov. Nezľutovali sa nad starcami. Ain. Naše oči ešte vždy hynú, vyzerajúc po našej márnej pomoci. Vo svojom zrení zrieme k národu, ktorý nezachráni. Cadik. Lovia naše kroky, takže nemôžeme chodiť po svojich uliciach. Priblížil sa náš koniec, doplnili sa naše dni, lebo prišiel náš skon. Kuf. Tí, ktorí nás stíhajú, sú rýchlejší ako orly nebies. Ohnivo nás prenasledujú po vrchoch. Napúšti nám stroja úklady. Rejš, duch našich nozdier, pomazaný Hospodinou, lapený bol do ich jám, o ktorom sme hovorievali, v jeho tôni budeme žiť medzi národmi. Šin, vesel sa a raduj, céro Edomova, ktorá bývaš v zemi Úc. Príde aj na teba pohár, opieš sa a obnažíš sa. Taf, ukončená je tvoja neprávosť, céro Siona. Neučiní toho viacej, aby ťa presťahoval do vyhnanstva. Navštívi tvoju neprávosť, céro Edoma. Odkrie tvoje hriechy. 5. kapitola. Predkladajú Bohu svoje strádanie, vyznávajú svoje hriechy a modlia sa o milosť. Rozpomeň sa, Hospodine, na to, čo sa nám udialo. Pohliadni, prosím, a vidz našu potupu. Naše dedičstvo sa prevrátilo a dostalo sa cudzím. Naše domy sa dostali cudzozemcom. Sirotami sme, bez otca. Naše matky sú ako vdovy. Svoju vodu pijeme za peniaze. Naše drevo prichádza za plat. Prenasledovaní sme tak, že sú nám vždy na krku. Pracujúc, ustávame a niet pre nás odpočinku. Egypťanom podávame ruku, Asýrom, aby sme sa nasýtili chleba. Naši otcovia hrešili a nied ich. My nesieme ich neprávosti. Sluhovia panujú nad nami. Nie je to nikoho, kto by vytrhol z ich ruky. Za svoje životy dodávame svoj chlieb pre meč na púšti. Naša koža je vypálená ako pec od horúčosti hladu. Zhanobili ženy na Sione, panny v mestách Júdových. Kniežatá sú povešané ich rukou, tváre starcov nie sú úctievané. Mládenci nosia žernov a deti klesajú pod drevom. Starci prestali sedávať v bráne, mládenci spievať svoju pieseň. Prestala veselosť nášho srdca. Naše veselé kolo sa obrátilo v zármutok. Spadla koruna z našej hlavy, oj beda nám, lebo sme hrešili. Preto je naše srdce neduživé, preto sa zatmili naše oči. Prevrch Sion, ktorý je spustošený. Líšky chodia po ňom. Ty, ó Hospodine, tróniš na veky, tvoja stolica na pokolenie a pokolenie. Prečo zabúdaš na nás na večnosť, opúšťaš nás na také dlhé časy? Navráť nás, Hospodine, k sebe a navrátime sa. Obnov naše dni ako kedysi.
ale ty si nás celkom zavrhol. Hneváš sa na nás veľmi.